Refresh? Dobrú chuť všetkým, Slovenské kuchyňa. Dneska premiéra. Pridaj nohu k delu. Na pevnú stolicu. Zdravte, máte nervozitu. A tremu. Trošku. No my sa tešíme samozrejme. To je dobré. Aké máš pocity? Som šťastný. V rozpoložení. Normálne, tu ja chlupí na nohách. Zježil? Ale nie, pocity? Som zmetený. Neviem, čo mám očakávať od tohto stretnutia. Čo babi pripravené? Stres. Stres? Ruky si teraz sú? Ruky nie? A čo sa ti teraz je potom? Neviem ani, čo vám chcem povedať, asi len, že som šťastná, že sme to dotiahli do takéhoto konca riadneho. Lebo to je vrchol podľa mňa, akože čo sme dokázali. Čo ste dokázali. Ako tancujete. A to všetko to, že proste vás niekto drmal a kričal po vás a to jedno s druhým, tak to asi patrilo kvôli tomu a chceli sme to teda asi riadne špičkové. Takže verím tomu, že budete úplne geniálni, všetci do jedného. Nie, že verím, ale viem, že budete geniálni. Len sa prosím vás, pomodlite všetci za mňa. Wow, ten film. Som to vedel. Dať do toho svoju dušu a prostě nádherná. Ja mám rade, vás tu chcem všetkých privítať, som šťastná, hlavne vďačná a tak ďalej. Prosím, Bože, dajte mi silu. No. Tým, ktorí možno niečo podobné práve prežívajú, naozaj veľké ďakujem a úprimne. Pán Boh zaplať. Nemám to tam, ale som to trošku. Naozaj veľké a úprimne ďakujem za to, že existujú ľudia, ktorí dávajú kus seba na oplátku, nič nežiadajú. A v neposlednom rade chcem poďakovať všetkým tanečníkom, malým aj veľkým, skúseným aj tým, čo nedávno začali. Ďakujem za vašu trpezlivosť, energiu, za to, že ste, že tancujete a tanec milujete, moc si to cením. Ešte raz všetkým vám veľké ďakujem a prejdeme na druhú časť, kedy vám poprajem skvelý umelecký zážitok s dúfaním, že po jeho skončení každý z vás nejakým spôsobom pridá ruku k dielu.
You're in my head, it's coming in.